Vidím, mne práve teda sami pozorujú, ale takže by mám celú snažíme sa dávať inakšie sú. Plno záderkov od zemi, čo sa pohľadí tam. A teraz to ide, idete vy na nich? Tuto asi tak. Či ešte máme zemie? No mám ináč, ale je sa sestra. Aha. Dočkáš, odzatiaľ nikdy ide. No ale to niekde to môže čo asi. No to ja som vám to je porušená, no, ale teraz vám deformujem, možno, že sa vám to pekne akože aj dokonca áno, určí. Poteší. Ja moc neberte, ja potom tam nebudem vyzerať dobre. Musím. Pozrieť na ženské programy. A oni možno naopak, na muž. Pýtať, lebo aj toto Aťka je tiež bezlepkáčka, takže to nie. Ale tie pudinky sú. Hej. Áno.
Tam je ešte aj no, sojové mlieko, potom tam je kokos strúhaný, kokosový cukor. My sme u nej sa dávali krášať, keď mala dcera svadbu.